hago la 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 la. Takže čaute ľudia, moje meno Lasica69 a dneska sa pozrieme na tohto parádneho prankera, ktorý si hovorí moje meno je Marko a práve natočil video prank na ocina a preháňadlo v proteíne a veľmi ma zaujala veta, že ocinovi explodovali čreva. Uvidíme, či mu explodovali čreva, jak to tu napísal Marko. Marko si veľmi, ale že veľmi proteínový vytvárač, neviem čo, nejaký pičový. Takže môžeme sa pustiť do tohto rakovinotvorného videa. Ľudia, moje meno je Marko a dneska vás vítam pri ďalšom novom pranku. Tento prank bude na ocina a pozrite, čo tu mám. Tabletky na preháňadlo, takže preháňadlo, ešte toto sú extra silné tabletky na preháňadlo. Takže preháňadlo, no vieš čo, to sme nevedeli, ty kokos, ty si mudrý, ty si zjedol všetku múdrosť. Tabletky, takže keď mu dám jednu tabletku sa zasere, ale ja mu dám 4 tabletky, takže to bude extrém. No a som si proste povedal, že ocino chodí cvičiť a viete, kto chodí cvičiť, tak používa proteíny, nejaké vitamíny na to cvičenie, ako kto, ale väčšinou používajú tí, ktorí cvičia. No a ja som si povedal, že využijem tú situáciu a poviem ocinovi, teda zavolám, predtým, ak príde z cvičiarne, posilovni, že proste, či mu nemôžem spraviť proteín, mi to vysvetľoval, ak sa to robí jedno s druhým, s tretím. A či mi to proste dovolí a keď mi to dovolí, tak ja mu dám jednoducho do toho proteínu, ktorý musí celý... Ja si myslím, že toto môžeme s radosťou preskočiť. Niekde tu, no tak túto pripravoval. Na doma máme tabletky, ak tam plávajú. Takže jedna lyžička. Môžeme dať jednu lyžičku a teraz to ideme zaliať vodou. Keď teraz príde o toto video som samozrejme že videl a ešte tu bude sa váľať po gauči jeho otec. A teraz si tu láhne, teraz to vlastne vypil. Tu. A je to a mu normálne, že explodovali čreva, jak tu píše Marko. Ináč ľutujem toho otca, lebo jeho otec vyzerá celkom fajnovo. Myslím ako aj šarmom, má taký... Aj keď som videl, keď Marko natočil na jeho, že ho vyhodili zo školy, tak jeho reakcia bola jasná. To sa dá očakať a je to proste správny otec vyzerá. A Marko ten si ho neváži, ten chce, aby mu odišli ladviny, ty kokos. Ty vlastne nerozmýšľaš, Marko, ale v pohode. Keď toto si odložím a troška sa láťari ma všetko bolí, viem, Maria. Ok, to môžeme pretočiť, to sa valalo vidíme. Po 40 minútach to je nakreslené, či napísané. Teraz sa mi zdá, že ide srať. Chudá, viete, ty. To už ozaj neviem. Asi ja musím nás zachúbiť, kamarádu. Marko, to je strašne smiešné. Prank na ocina, keby si to dal na kamaráta, dobre, ale ty si už dal druhý alebo tretí prank na ocina, takže to nie je nejaké, tak už si mohol na niekoho iného, ale pôjde, môžeš si dávať na svoju rodinu pranky a raz aj možno ho aj otráviš, takže ako tvoja vec, ja sa do teba nestarám. Len chcem reakciu a trošku ju skápeš. Jak ma brucho rozbolo, šlak ma ide trafiť. Už nie len plece, a však aj rucho ma bolí. Jo, ticho. To čo bolo? On si vážne tam oné, ty kokos, ináč to poznám ten pocit, že vás to chytí sráne, keď hráte napríklad kompetív a zrazu ty kokos, rýchlo, čo mám robiť, ideš na ten záchod a rýchlo si tak ujebeš. Smrad, ty kokos, ani ventilačka nepomôže, ani okno otvorené, ty kokos, proste to nepomôže, to je najhorší pocit, keď sa ma chce srať. Čo to je? Kde si zastrčí, zase mi tá nedá volať čo Marko. Keď si tak velice má one, veď ocino, kde si jaký one zamiešal koktel, ty si mi to v živote nerobil. Ale čo by som ti dala? Že bude srať jak puso celý deň. Kristuša Máriu.
Sa aj neľudí. Marko, niečo ti poviem, mal by si svojho otca vážiť, lebo už to bolo dosť kruté, že si vtedy, že vyhodili ťa zo školy. Keby si ty bol rodičom, ti prajem mať také decko, jak si ty. Určite by si to nezvládal psychicky ani fyzicky, tak Marko, trošku si aj váž toho tvojho otca, lebo raz ho určite aj otrovi s mamou, čo si jedal hlinu. Ty debilko, ty si jedal hlinu do jedla, ty si retardovaný, alebo čo? Chceš to mať kvôli views? Si retardovaný. Ma brucho boli, jak som si to dal. Čo si tam dal, kýho šlaka? Ty ma raz otrovíš, rachru ma už od naša stará. Či ty by si cítil, že som tam dal šili niečo... Ešte, že som si dal dneska vyššiu poisku, lebo ty ma raz privedieš ono. Raz lepidlo do oného, raz... Vieš čo, toto je... Ale čo, ja som ti tam vážil. Ešte aj to, ale tak mi chýba. Dones mi bol aké one... Tam, kde... Do špajzy. Ty si dobrý lekár, bolelo ma plece, už ma zase brucho boli. Už plece ani necítim. No ty si lekár. Marko. YouTube. Ešte budem sedieť 15 minút na záchode. Ináč, už sme pomaly na konci videa a ja by som nevidel, že ocinovi explodoval čerpa, ako neviem, Marko, či si to nejak nevychytal. Bez rebríku na povalíne. Marko, to je strašne smiešné, ak sa tam smieš v pozadí. Ježiš, aby ti takú facku dal, že by ti oči vypadli a fanenky Marka, ako toto sa vám páči, really? Raz svojho otca, aj svoju rodinu, aj svojho brata otrovi, ty kokos, tento dement kvôli odberom a views, ty retardovaný chlapec. Ty si potrat normálne. To bol prank, To bol prank, vážne. Ježi, ty si tak retardovaný, Marko, že ja normálne na teba nemám slov niekedy. Ja taký pranky a ja len chodím jak oni. Teraz bude chodiť a srať celý deň, ja som taký prank, až taký príde. Oco má teraz pravdu. No, veď to si už len záš dobu vymyslel spraviť. To som vedel, že keď si ty povedal, že ocino... Ja si myslím, že to stačí a ešte sa ideme pozrieť na komentáriky, ako vždycky v reakciách. Na čítaní. Upozornenie, toto video obsahuje najbrutálnejší prank. Fakt, ty kokos? What the fuck, man, že najbrutálnejší prank, chlapci. To je môj kamarát. Však si to streamnul o sekundu a že vraj po 40 no. Ty si blázon, brečím smichy. No wow, haha, ja brečím smichy. Lol. Akú kameru používaš, ježiš, toto je. Ale ešte som nevidel, jak mu explodovali črevá, Marko, takže neviem, či si to tam napísali iba kvôli views, vážne. A kde mu explodovali črevá, všetci na to čakali, presne tak. Chlapec, nech sa spamätá. Presne tak, chlapci, na toto vám dám like, aj keby nechcem. Tomuto dám ešte dislike. OK, takže ja si myslím, že toto nám určite mohlo stačiť, toto retardované video. Môžete dať odber Markovi, aj zrušiť, mne to je jedno, tak čau.